Krásny stredajší podvečer vám prajem, milí televízni diváci. Je tu prvé tohtoročné a zároveň prvé januárové vydanie relácie Petržalských 13, v ktorom sa venujeme udalostiam najväčšej mestskej časti. V tom dnešnom vydaní sme si pre vás pripravili rozhovor s Bronislavou Kováčikovou o činnosti a aktivitách Petržalského mládežníckeho parlamentu. Prajem príjemné sledovanie. Mestská časť Bratislava Petržalka na základe viacerých podnetov od jej obyvateľov zaznamenala zdemolované, zničené či rozbité smetné koše. Zničených bolo niekoľko plastových košov na zber psích exkrementov, ako aj ťažké kameninové 150 kg koše na komunálny odpad. Pravdepodobne išlo o vandalov, ktorí koše poškodili nelegálnym odpaľovaním pyrotechniky. Takýmto konaním spôsobili škodu na majetku v stovkách eur. Mestská časť pozýva všetkých fanúšikov filmov a rozprávok do Artkina za zrkadlom, kde si môžu v komornej atmosfére vychutnať umenie pohyblivých obrázkov už od nedele 8. januára. Čakajú ich tituly ako Kocúr v čižmách, Posledné želanie či Avatar Cesta vody. Hlavné mesto v spolupráci so spoločnosťou OLO a komunálnym podnikom Bratislavy po Vianociach zabezpečia zber živých vianočných stromčekov prostredníctvom drevených ohrádok, ktoré budú rozmiestnené aj v mestskej časti Petržalka. Odvoz stromčekov potrvá od 4. januára do 25. februára a v Petržalke to budú hlavne piatky. Nezabudnite stromčeky dôkladne očistiť od vianočných ozdôb či rôznych pozlátok. Mestská časť Bratislava Petržalka sa môže pochváliť okrem niektorých inštitúcií či orgánov aj Petržalským mládežníckym parlamentom. Je to poradný a iniciatívny orgán miestneho zastupiteľstva a starostu mestskej časti Bratislava Petržalka. My sme sa rozhodli vyspovedať jeho odchádzajúcu predsedníčku Bronislavu Kováčikovú. Mnohí z vás, milí Petržalčania, viete, že mestská časť Bratislava Petržalka má okrem poslancov či starostu aj ďalší orgán, ktorým je Petržalský mládežnícky parlament. Čo je jeho úlohou, koľko má členov a aké má kompetencie, sa budem rozprávať s Bronislavou Kováčikovou, ktorá bola donedávna jeho predsedníčkou, ktorá je ale zároveň aj herečkou, takže sa určite dotkneme aj tejto témy. Vítajú nás v štúdiu, dobrý deň prajem. Ahoj, dobrý deň. Tak na úvod sa opýtam, ako sa máš, ako si prežila vianočné obdobie, či si mala bohatého Ježiška a vlastne, čo si ešte pred tými Vianocami, ako si to, mala si veľa toho, zhon a podobne? Áno, áno, no mám sa dobre, mám sa konečne oddychnuto. A mala som toho veľa, naozaj ten december bol pracovne náročný a bola som veľmi vyťažená, ale už sa teším na január, lebo ten je tiež plný pracovných príležitostí a ja mám rada svoju prácu, takže sa teším. No, ale inak Vianoce boli veľmi pekné, oddychla som si. Tak to som rád. Poďme teraz trošku tak bilancovať. Uviedol som teda, že ty si v podstate bola predsedničkou Petržalského mládežníckeho parlamentu. Áno. Tak skúsme tak zhodnotiť to pôsobenie. Aké je tam funkčné obdobie vlastne a čo to ten parlament je, aké má kompetencie, na čo slúži? Jasné. No tak budem zatiaľ doteraz rozprávať tak, ako to bolo. Je možné, že sa niektoré veci zmenia, pretože už teraz viem, že sa chystá teda nejaké výberové konanie na opäť členov. Ale zatiaľ teda poviem, ako to bolo. Mali sme dvojročné funkčné obdobie. A hneď vlastne po vymenovaní členov som sa stala, alebo teda zvolili ma za predsedničku. A aby som povedala, čo je jeho funkciou, sme najmä poradným orgánom a tzv. 13. komisiou miestneho zastupiteľstva Petržalka. No, ale čo je našou najmä tou dôležitou úlohou, je reprezentácia mladých ľudí, ktorí žijú alebo študujú v Petržalke. To znamená, v takej ľudskej reči je to vlastne to, že mladý človek častokrát nevie, ako funguje samospráva, nevie, na koho sa má obrátiť, ak pociťuje vo svojej mestskej časti nejaký problém, tak na to sme tu potom my, pretože s nami má akýmsi spôsobom ľahšiu komunikáciu, pretože sme aj na sociálnych sieťach, sme na Instagrame, sme na Facebooku, vie sa s nami veľmi rýchlo spojiť, povedať nám nejaký svoj podnet a my ho oveľa rýchlejšie, ako on, vieme posunúť na tie kompetentné miesta, kde sa na tento problém vedia pozrieť alebo nám dajú nejakú spätnú väzbu, že možno už o tom probléme vedia a riešia ho. Takže najmä toto by mala byť a je naša funkcia.
Koľko má členov Petržalský mládežnícky parlament? No tak je to rôzne. Neviem ti presne povedať to číslo presne, pretože zo začiatku nás bolo viac, ale rátajme tak, že nás bolo vždy okolo do 20, že nie je to, nejak, nie je to nejaká akože veľká organizácia. Je nás tam tak akurát, je tam zastúpenie rôznych vekových kategórií, a to znamená od 15 do 30 rokov. A to bola vlastne podmienka aj pri výberovom konaní. No a podmienka bola aj to, že teda je človek žijúci v Petržalke alebo študujúci. A tí členovia, ešte k tomu sa vrátim, že teda u nás to bolo tak, že neskôr mali sme tam tak šikovných ľudí, že veľa z nich napríklad odchádzalo študovať niekde do zahraničia, alebo sa stalo, že išli niekde žiť do zahraničia, takže sa tie počty menili a tiež sme napríklad niekoho, že pribrali počas funkčného obdobia, kto bol napríklad naozaj, že veľmi proaktívny alebo chcel byť členom, tak sa ním stal. Pretože sme to považovali za veľmi vhodné a vždy sa nám vlastne aj veľmi aktívny človek nejakým spôsobom, ktorý má záujem pomáhať a zaujímať sa o Petržalku, hodil. Takže sa to stále hýbalo niekde okolo tých 10-15 ľudí. Aké boli vaše aktivity? Čo všetko sa vám podarilo možno dosiahnuť? Máš nejaké také highlighty, ktoré by si mohla, s ktorými by sa mohla pochváliť? No, zo začiatku len udám na správnu mieru to, že my sme sa vlastne najskôr zameriavali na také štyri hlavné body, alebo štyri témy. Prvou bola teda životné prostredie, druhou bola infraštruktúra, treťou boli kultúrne podujatia a šport a potom bolo prepájanie a školstvo, prepájanie učiteľov so žiakmi. No a v týchto skupinách sme sa nejakým spôsobom orientovali, každý sme sa do nejakých skupín porozdeľovali a vznikli veľmi zaujímavé projekty. Ja som teda bola v troch skupinách, v tej poslednej, v tom prepájaní a v školstve som nebola a tam vznikli naozaj výborné projekty. Musím pochváliť tam vtedy mojich kolegov, lebo oni vytvorili vlastne viacero takých zaujímavých projektov. Napríklad jeden z nich sa volal, že Poznávame neznáme a bol to vlastne projekt, ktorý sa zameriaval na stredné školy a na rôzne také témy, ktoré vlastne oni rozoberali, že si vždy aj pozvali, prišli do nejakej školy, pozvali si nejakého odborníka na danú tému a rozoberali témy, ktoré v našej spoločnosti možno stredoškoláci častokrát a hlavne na pôde školy nerozoberajú. To znamená, že sa venovali témam, ako sú, ja neviem, LGBTI, nejaká sexualita, alkohol, drogy a tak ďalej. A šikana a proste rôzne tieto témy. A vlastne nejakým spôsobom to s odborníkmi rozoberali. A to bol veľmi podarený projekt. Bol vlastne podporený aj, myslím si, že nejakým grantom, nebudem teraz presne hovoriť akým, ale bol ako veľmi úspešný. No a neskôr sme robili samozrejme aj rôzne také, sme pomáhali, napríklad keď mestská časť robila nejaké aktivity petržalských pátračov pre deti, alebo rôzne podujatia, alebo aj relácie, ktoré sme natočili v Zrkadlovom háji, kde sme vlastne som mala, napríklad som si pozývala aj poslancov, kde sme debatovali na rôzne témy. Takže rôzne takéto, že aj sme pomáhali vlastne mestskej časti. No a z veľkej časti to bolo aj o podnetoch. Napríklad popri chorvátskom rámene sme veľmi urýchlili, aby sa vlastne vykosili tie okraje, kde vlastne už padala tráva na chodník. Boli to rôzne proste jamy, otvorené kanále a tak ďalej. Proste veľmi veľa podnetov, ktoré sme sa snažili posunúť a urýchliť, pretože sú na čakačke. Je to akože normálne. Ja rozumiem, že mestská časť nevie proste lusknutím prsta toľko tých podnetov vlastne vyriešiť, ale my sme sa snažili o to, aby sa to nejakým spôsobom dalo rýchlejšie. A opýtam sa, brali vás akože aj miestne zastupiteľstvo, aj starosta ako rovnocenného partnera? Nebrali vás, že teda vy ste mladí a akože áno, áno, jasné, vieš? Tak myslím to, že oni z tej pozície možno starších, alebo že majú nejaké kompetencie, počúvali vás, hej, a dali na vás na tie podnety.
to ma vlastne prekvapilo a myslím si, že aj preto to práve vzniklo. My sme vlastne jediný momentálne parlament, ktorý funguje ako pod nejakou mestskou časťou. Petržalka je jediná, ktorá má takýto mládežnický parlament zatiaľ. A viem, že už vzniká aj iný, bude taký samosprávny, ktorý si vlastne rieši župa. Takže ten bude už taký krajský, ten bude taký väčší, ale teda pokiaľ zatiaľ ešte kým nie je, tak my sme vlastne boli jediní. A myslím si, že je to aj preto, že tam práve bola iniciatíva zo strany poslancov niektorých, ktorí vlastne toto navrhli, že by to bolo fajn, lebo možno, že aj sami uznali, že kto vlastne môže najlepšie vedieť o tých mladých ľuďoch. Asi. Možno častokrát oni sami nebudú mať správny úsudok o niektorých veciach, tak sa rozhodli, že vlastne si prizvú takto k tej práci mladých ľudí. Samozrejme, všetko je to na dobrovoľnej báze, hej, že my za to nie sme platení. Celé je to len o tom, že teda sme buď Petržalčania, alebo tam navštevujeme školy a fandíme tomu a chceme, aby tá Petržalka vyzerala lepšie a presne rozumieme tým mladým ľuďom a chápeme to asi tak, že aby sa asi nerozhodovalo o nás bez nás. Takže aj z toho dôvodu to celé vzniklo a myslím si, že veľa poslancov, aj samotný úrad nám bol veľmi nápomocný a vždy sme spolu nejakým spôsobom vedeli dobre vychádzať. To znie veľmi dobre. A možno už len tak na záver k tomu parlamentu mládežníckému. Aká je budúcnosť? Vravela si, že vlastne tvoje obdobie funkčné skončilo, ano. Alebo končí. A máš nejaké informácie, že čo bude nasledovať? No zatiaľ mám len tie informácie, že sa robí teda výberové konanie, alebo sa nejakým spôsobom robí tá štruktúra toho. Ja pritom teda nie som. Sú pritom niektorí bývalí členovia, ktorí sú už teraz poslancami a ešte sú tam nejakí poslanci, ktorí práve stáli pri zakladaní Petržalského mládežníckeho parlamentu pred 2 rokmi. Takže oni to nejakým spôsobom skladajú. Zatiaľ o tom nemám viac informácií, ale určite to opäť bude mať nejaké dané štruktúry. My sme mali klasicky aj svoj štatút, kde boli nejaké podmienky, kde sme mali dokonca aj vyčlenenej nejakých teda pár eur na aj fungovanie, na nejaké aktivity a tak ďalej. A tam sú vlastne zahrnuté v tom celom aj nejaké podmienky. Určite tam bude aj funkčné obdobie. Mám takého tušiaka, že tam možno niečo sa aj zmení, lebo však to bude aj dobre k nejakým možno technickým záležitostiam, ale zatiaľ mám takéto informácie. No a na záver už len možno k tvojmu umeleckému životu, pretože aj to je tvoja hlavná náplň práce. Tak sa pochvál, kde účinkuješ, alebo aké projekty ťa čakajú, čomu sa venuješ? No, momentálne mám okolo 11 alebo 12 inscenácií. Teda dosť. Účinkujem, dá sa povedať, že skoro vo všetkých profesionálnych divadlách v Bratislave. Najmä teda v Astorke Korzo 90, potom som v Arene, v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava, v divadle, teda štúdiu L plus S, v Národnom divadle a tiež v Radošinskom naivnom divadle. Takže a v každom divadle mám viacero hier, takže je toho naozaj veľa. Hrám o 106 a niekedy v decembri som mala tak, že som hrala aj 21 večerov za sebou, čo bolo dosť. A do toho vlastne sa pripravujem točiť jeden film, ale ešte nemôžem úplne prezradiť. Teda vlastne dva, ale v tom jednom mám takú, že hlavnú, skoro hlavnú, dá sa podať, postavu ženskú. V tom druhom hrám takú menšiu postavu, ale tak teším sa, že takáto príležitosť. A do toho ešte točím aj jeden vlastne seriálový projekt, takže som rada, že tá práca je a že ma tá práca baví. Znie to veľmi dobre. Ja ti prajem, aby sa ti darilo. Ďakujem. Aby si hrala čo najviac na tých doskách, čo znamenajú svet a samozrejme aj tie ostatné projekty nech vyjdú a nech teda všetko dobre dopadne. Ďakujem, že si našla čas, že si prišla k nám a verím, že si tu nie je posledný krát. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem divákov Televízie Bratislava. Milí televízni diváci, náš čas sa žiaľ naplnil. Verím, že ste sa dozvedeli niečo nové a že vás rozhovor s Broňou Kováčikovou potešil a vyčaril vám úsmev na tvári. Verím, že v štúdiu Televízie Bratislava nebola posledný krát a že sa s ňou opäť uvidíme. Dovidenia.
Dnešný čas vydania relácie Petržalských 13 sme naplnili. Všetky aktuálne informácie si môžete prečítať aj na Petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Ďalšie vydanie relácie Petržalských 13 bude opäť o týždeň. Dovtedy, dovidenia.